Čaute, volá sa Samuel Chovaník, mám 14 rokov a jazdím motocross. Pretekám v kategórii 85, ale do budúceho roka už prestupujem na väčšiu 125. Úspechy také najväčšie zatiaľ asi. Som vyhral slovenský pohár v motocrosse, pretekal som aj na majstrovstvách Európy, kde som bol 17. Aké máš ciele? Také najväčšie asi tak MXGP alebo Enduro GP a nejaký dobrý výsledok. Vzhľadom na to, že tento šport je finančne veľmi náročný, tak by nám pomohli vaše prostriedky z tohto fondu. Tak na záver by som vás chcel všetkým poďakovať za zhliadnutie tohto videa a za podporu.